Ahojte, vítame vás pri druhom dieli podcastu Slovo Tribúny. Sme tu opäť v štandardnej trojici. Dnes si preberieme zápasy, ktoré teda, alebo tak by som povedal, čierny víkend, ktorý máme za sebou, čiže konkrétne zápasy so Slovanom, so Zvolenom a potom sa ešte troška budeme zaoberať legionármi, ako sme vám na konci prvej epizódy teda slúbili, sa k tomu vrátime, ale poďme teda pekne po poriadku. Začneme zápasom so Slovanom, ktorý v piatok vyzeral síce nádejne, ale nakoniec teda výsledok možno až moc krutý, ale rozoberieme si to troška detaľnejšie. Nie tak výsledok, jak škoda tých 3 bodov, na ktoré sme určite mali. Mne sa ten zápas ľúbil, predvedená hra sa mi páčila. Bol tam jeden ten moment, ktorý nám zviazal ruky, ale z môjho pohľadu ja som bol spokojný s tým hokejom. Škoda tých bodov, ale ja som bol spokojný. No bol to hokej, ktorý sme čakali, že budeme hrať a chceme hrať konečne. Vlial troška optimizmu našim fanúšikom, dožil. Nakoniec to dopadlo, ako to dopadlo, ale v tej prvej tretine sme mali celkom slušný nástup. Myslím si, že sme začali veľmi dobre. Mali sme tam aj šance. Pomohli nám presilovky, aj keď teda najprv nás troška zrážali, ale v 19. minúte teda sa presadil Gates v početnej výhode od 2 hráčov. A myslím, že tam bolo aj viacej šancí na to, aby sme ten zápas zlomili už v prvej tretine. Keby bolo po prvej tretine 3-0, nikto by nemohol asi nič povedať. Ja teraz poviem tak, ale nechcem, aby to zle vyznelo. Zhodneme sa na tom asi všetci. Tak slabý Slovan ešte nikto nevidel v hernej kvalite. Ale nechcem akože dehonestovať, že ten zápas bol že zlý. Ale proste bolo vidieť, že ten Slovan tak, ako kedysi bol. Bolo to vidieť, že ten Slovan prišiel takisto v kríze. Nehrali ani optimálne. Došli s novým trénerom, to môžeme povedať. Ja som aj v minulom podcaste spomínal, že nová metla dobre metie. Áno. Nemuselo to tak byť, nakoniec to tak bolo, ale treba povedať, že ten výkon bol veľmi dobrý podľa mňa až do tej druhej tretiny, keď sme dostali ten gól na 1-1, čo nás troška zarazilo aj psychicky dole. Ale mohli sme stále z toho zápasu zobrať nejaké body, nakoniec to teda bohužiaľ nevyšlo. Ja by som povedal toľko k tomu, že tam bolo asi zlom zápasu bol to, že sme dokázali dať druhý gól. Keby bol stal 2-0, Slovan by musel hrať už úplne že otvorený hokej, ak by niečo s tým chcel robiť. Škoda, že v druhej tretine tam Okoličani mal nájazd, keď naskočil zo striedačky. Tam keby sme dali na 2-0, myslím, že ten zápas by sme už z rúk nepustili. To sú tie naše koncovky, ktoré nám až tak dobre nejdú, bohužiaľ v tejto sezóne. Ale treba ešte povedať, že Jared Koro, teda brankár Slovana, mal asi najlepší zápas tedy od začiatku ligy. Tak on je hlavný dôvod, že ten zápas podľa mňa Slovan vyhral. Podľa mňa on bol jediný v tom zápase od začiatku. Súhlasím s vami. Ja ešte k tomu Slovanu, ja som už po zápase hneď povedal, že tak slabý Slovan tu ešte asi nebol. A bohužiaľ pravdepodobne už asi ani nebude, takže o to viacej to troška mrzí, ale fakt tá hra, dovolím si tvrdiť, že sme boli lepší, aj keď na to bohužiaľ už v momentálnej situácii pozerať nemôžeme, my už musíme získavať body a nie pozerať na to, kto bol lepší, kto nebol lepší. Chýbal nám ten poistujúci gól, myslím si, že sme sa až moc, ako keby sme si uverili, že sme lepší. A už aj pred tým vyrovnávajúcim gólom, troška predbieham, ale už pred tým vyrovnávajúcim gólom bolo pár situácií, kde sme ten puk ledva dočahovali a už Slovan mohli ísť do nejakých breakov. A nakoniec teda to vyústilo k tomu, že pri tom vyrovnávajúcom góle sa niečo takéto stalo. Ale ešte môžeme aj zhodnotiť optimisticky, že Libor Kašík mal dobrý zápas proti Michalovciam, predvedol ho aj proti Slovanu, myslím si, že tam mal dobré zákroky. Mal tam veľmi dobré zákroky, určite nás podržal v tomto zápase, o tom nie je pochyb. A vlastne tú prvú tretinu môžeme aj tak preletieť, lebo tam sa až tak nič podstatné nestalo. Skôr na tú druhú tretinu, škoda toho nájazdu Okoličania, to som už spomínal, že sme dali na 2-0 a potom bohužiaľ prišiel 2-3 minútky pred koncom, ak sa nemýlim, gól na 1-1 po našej chybe opäť, kde vlastne Green už bol dlho na lade a nejako nám to tam nevydalo, ale to ma najviac zarazilo, že OK, dostali sme vyrovnávajúci gól, ale ešte sme mohli my tú tretinu prehrať 1-3. Že my sme tak psychicky išli dole po tom góle, že toto sa nemôže stávať. Proste jednoducho hráme dobrý zápas, prvú tretinu sme mali výbornú, druhej tretinu sme mali takisto šance, dostaneme gól a odrazu ako keby sme boli na nule. Že sme si prestali veriť, odrazu žiadne šance, prestali sme korčulovať. Puky nám odskakovali. Ako keby uťalo zrazu iný zápas.
ozaj fakt, ako hovoríš, teda my sme tú tretinu za 3 minúty mohli prehrať 1-2, 1-3, čiže tam ešte boli určite nejaké 2 až 3 dobré šance Slovana a fakt... Chvala Bohu, že končila tretina, lebo neviem, že či by sme to ustáli ďalej. Po takých dobrých 2 tretinách sme vlastne mohli po tej druhej tretine ísť do kabiny s tým, že by sme boli totálne zlomení za stavu 1-3. Je to tak a začala tretia tretina, chalani si mohli oddychnúť v kabine, skonsolidovať sa troška. Možno psychicky sa nastaviť, že dať sa do pokoja vlastne, že poďme na tretiu tretinu, ideme to vyhrať, ale nestalo sa. Gól na 1-2 nás zlomil už úplne, vlastne čo nám dal Jakub Minárik po takej šanci. Ako to aj opísať vlastne? Ja by som to opísal tak, že Braňo Mezej asi precenil svoje schopnosti. Až trošku by som tak naivne povedal, že išiel do toho pásma bojovať, tam už vlastne to bolo, tuším, ten punk bol až pri rohu. A tam útočníci striedali, takže on tam viac menej mal 2 varianty. Tú, čo hrá asi 95% z sezóny alebo týchto situácií, že už vlastne vie presne aká je tá úloha v týme, toho defenzívneho obrancu, čiže prejsť červenú čiaru a nahodiť to. Tu možno to, čo som spomenul, že už sme si tak uverili, že sme lepší, že vlastne sme to chceli takto nejako konštruktívne riešiť. Jasne, aj keď do toho išiel, dajme tomu, že dobre. Išiel do toho, aj keď podľa môjho názoru možno nemusel, zbytočne stačilo nahodiť ten puk a zostať na svojej pozícii, ale keď už išiel, situácia bola vyriešená správne, lebo Miloš Bubela za neho zostal na modrej čiare. Prehrali sme ten súboj vlastne v útočnom pásme. Minárik získal puk, mal dobrú rýchlosť, dostal sa bohužiaľ ľahko cez Miloša Bubelu, treba povedať, že... No to bola veľmi jednoduchá kľúčka. Akože ja som čakal, že na tak skúseného hráča... A keď Miloš nie je obranca, povedzme si to takto, že nie je obranca, on sa málo kedy dostáva do týchto situácií. A tak hrával niekedy aj centra, takže... Jasné, však hráva centra, je z toho zvyknutý, ale predsa nie je obranca stále. Takže Jakubovi to vyšlo pekne. Spravil tam potom okolo Libora Kašika, mu to tam pekne zasunul, takže 1-2 a zás sme boli tam, kde sme nechceli byť. Chvíľu sme boli dole, opäť po góle, ale potom sme sa vlastne vrátili k svojej hre. A myslím, že ten prvý gól nás viacej troška zasiahol ako tento druhý. Určite áno. My sme tam mali pred koncom polovici tretej tretiny sme mali opäť presilovku 5-3, kde sme mali tlak, kde sme mohli vyrovnať, kde Samo trafil Brvno. Tam chýbalo iba troška šťastia, aby sme ten zápas vyrovnali. Zlomili na svoju stranu. Ja si verím tomu, že by sme ho zlomili akože na svoju stranu, lebo keby sme vyrovnali na 2-2, tak verím, že ten zápas by sme zvládli do víťazného konca. Bohužiaľ nevyrovnali sme, kde sa zase ukázala naša efektivita, že potrebujeme veľa striel na bránu, aby sme dali gól, nejde nám tá koncovka. A potom vlastne ten zápas, my sme zatlačili už dopredu, zase tam dostala nejaká chyba na útočnej modrej čiare tentokrát, kde sa Slovan dostal do prečíslenia 2-1 a trafil to Findlay nad rameno Libora Kašika 1-3. No, ale toto je ten rozdielový faktor. My nevieme dať takúto strelu. My zo všetkých 90% striel trafáme buď priestor brány brankára do stredu, alebo netrafíme bránu vôbec. A hlavne robíme podľa mňa zlé rozhodnutia, lebo v takejto situácii, keby sa ocitli naši hráči, tak podľa mňa by tam išla prihrávka, ktorá by bola zblokovaná. Neišla by tam takáto jednoduchá. To je vidieť, že na tom týme leží tá deka, že sa nám nedarí v koncovke, však tí hráči to vedia to všetci, že sa nám nedarí v tej koncovke. A to ťa ešte viac razí na zem, že ty máš kopu šancí, dáš Brvno, potom vlastne za stavu 1-3, ešte keď sme hrali presilovku aj bez brankára, sme tuším hrali, zase tam trafil Samo Brvno a to je to, že nám to tam nepadne. Slovan čakal tretiu tretinu viac menej na breaky, on tam už nemal vyložené šance nejaké extra. A jedna šanca, 2-1 gól. A to ten tým musí veľmi psychicky zraziť ako na zem. Áno, my sme mali 49 striel na bránu v tomto zápase. Čo je viac ako dosť. Dať zase jeden gól a to je to, že toto ten tým veľmi ubíja a to vidieš na tom, tak ty Matej máš aj nejakú štatistiku, že vlastne počet striel v tejto sezóne, ako je na tom, povedz nám. Áno, takže v tejto sezóne troška prekvapivo, ale vedieme v počte striel. Aj keď sme na chvoste tabulky s 2 chudobnými bodmi, tak máme 223 striel na bránu. V ligových zápasoch. V ligových zápasoch. V 6 zápasoch 223 striel. Čo je vlastne druhý Trenčín má 198. Čiže my máme o 25 striel ako druhý najviac strieľajúci. Môžeme si povedať, že vlastne niektoré tie strely na bránu sú propagačné, nahodíš od polky, ale tých strel nie je zasa toľko v tom zápase.
dajme tomu, keď máme 223 strel, tak 180, 190 je, čo sú strely reálne na ohrozenie brankára. To nie je málo, to je vidieť na tomto údaji, ako sa trápime s tou efektivitou. Mňa by ešte napríklad zaujímala taká štatistika, že koľko strel dali naši obrancovia. Lebo ja som si v tých zápasoch všimol, že my väčšinou to cez tých útočníkov tlačíme. Že tí obrancovia veľmi málo strieľajú, alebo nesnažíme sa hrať taký ten jednoduchý hokej, že nahodíme. Ja viem, že nevieme teraz v hlavi tú štatistiku, ale teraz ma to v rámci tohto rozhovoru napadlo, že to by bol možno tiež zaujímavý údaj. V tomto zápase mal Samobúček 7 striel na bránu, čo je veľmi slušné číslo, a dal ešte 2 brvná a strela do brvna je vlastne ako keby strela mimo brány. Ešte koľko mu zblokovali tam. Donvok trafil, tuším, Majera a ešte niekoho v presilovke. Tak ja som si aj všimol, že Mišo Sersen hral čistú osobku na nášho Bučeka. Ale v tomto zápase hral Samobúček veľmi dobre. Ak sa nepozeráme na to, že je strelec, má dávať góly, gól nedal, tak niekto si povie zlý zápas. Lenže kto reálne bol na tom zápase a videl ten zápas, Samo vyhrával osobné súboje pri mantineli, bol veľmi silný na puku, mal kopu šancí, kopu striel. Je pozitívne, aspoň to je pozitívne, že sa do tých šancí dostáva, aj keď zatiaľ nie je to to, čo by si možno on prijal, aj my fanúšikovia. Tak on vlastne 2-krát brankára prekonal. To, že dá brvno, už je vlastne prekonaný brankár. Tam rozhodujú milimetre a... Šťastný odraz puku. Takže Samo hokejky niekde do záchoda. Ja dúfam, že ho nebolelo zápestie po tomto zápase, pretože toľko striel za jeden zápas. Niektorý tým vyšle za tretinu, ako on vyslal vlastne sám. Ale celkovo ten zápas bol dobrý. Bol dobrý, tam bojovalo, do polovice zápasu bojovalo. Ale bolo to vidieť aj na tom ocenení fanúšikov po zápase, kde vlastne ešte 15 minút po zápase sme, aj ja osobne, aj vy, áno, sme stále tlieskali našim hráčom, lebo to chceme od nich vidieť bojovnosť, boli sme lepší, hrali sme dobre, diváci to ocenili. To je presne to, čo chceme vidieť. Veď to je to, že nemusíš vyhrávať, jak je v Nitre zvyknuté, stačí ti dobrý výkon mústva. Lebo sú proste zápasy, že hráš dobre, ale nevydá ti to. Áno, mňa bezprostredne po tom zápase vlastne ani nejak ma nemrzelo to, že sme prehrali. Potom síce, keď už som troška vychladol, tak to na mňa tak dolahlo, ale... Mňa to zamrzelo, keď som videl výsledok, že Humen zobral 3 body v Poprade. Vtedy ma to zamrzelo. Tak to bol prekvapujúci výsledok zase. Ty si im spravil sezónu, si povedal, že budú bojovať jednoznačne o záchranu a odtedy spravili 5 bodov. 5 bodov, no. Tak mali dobrý víkend. Tak v Poprade ani bookmakeri v živote nečakali, podľa tých kurzov, čo tam boli zverejnené, že by vôbec Humenné, že by bod zobralo nie 3. To bolo veľké prekvapenie. A ak sme v prvom dieli chválili Poprad, že má tým na titul, tak majú tiež veľmi zlý začiatok. Sú na 9. mieste. Určite nie tak, jak si ho predstavovali. Určite. Ale keď sa tak zamyslíš, ten Poprad, aj keď hral v Nitre, ten zápas bol veľmi dobrý, ten Poprad nemal zlú hru. To je len tam prišla nejaká kríza. A oni majú také kolísavé výsledky úplne. Hlavne, či viac prijali od Maxa Gerlacha, ktorý v poslednom zápase dokonca sedel na tribúne. Dokonca, ako som tie strely pozeral, tak vlastne spomenul som, že Trenčín je druhý so 198, Poprad tretí iba o jednu strelu 197. Takže takisto trpia na efektivitu. A ešte keď sme boli pri tom Samovi Bučekovi, by som chcel povedať, že má vlastne najviac strel v lige. Čo sa týka spomedzi hráčov. Má 28 strel na bránku, ešte delené prvé miesto má s Loginsom, so Zámkou. Tak ty si pripravený dneska na tento rozhovor. Tak pozeral som s tebou, ma to zaujíma, ale on tých striel má dosť. Len nepadá mu to tam a to je ten kameň úrazu, ktorý potrebujeme, aby sa zlomil a keď dá nejaký dôležitý gól, vyrovnávajúci, alebo nás dostane do vedenia, tak pomôže to tomu aj mužstvu. Dôležité, aby sme sa do tých šancí dostavili, ako si povedal. Dostávame sa do nich a je len otázka času, kedy sa to, musí sa to zlomiť. Proste on má 28 strieľ a dal 2 góly. To nemôže vydržať takáto štatistika. Ono sa to zlomí a verím tomu, že sa to zlomí. Určite sa to zlomí, len je otázka času, kedy. Dúfajme, prajeme si čo najskôr. No aby nebolo neskoro. Tak je 6. kolo, neblázni. A dobre, no ale bavili sme sa tu pred chvíľkou o tom, že my sa do tých šancí dostávame, ale nie v každom zápase. Ešte aby sme skončili ten zápas so Slonom, tak Samo Takáč už korigoval výsledok na 1-4 do prázdnej brány. Tam už asi nebolo, o čom sme to museli vyskúšať bez brankára. Tento gól mi vôbec nevadil. Teraz tá hra bez brankára dávala zmysel. Nejako proti Zámkom. Áno. Ale bohužiaľ, nič sme z toho nevyťažili. Áno. Efekt bol rovnaký vlastne. Máme tu nedeľný zápas so Zvolenom, ten horší z toho víkendu. Mňa sa na nepýta, ja to nechcem hodnotiť. Ale budeš nám musieť niečo k tomu povedať určite. Áno, tu sa veľmi ťažko budú hľadať nejaké pozitíva, možno
čo by som tak vypichol, že od 25. minúty fanklub mohol trénovať nový pokrik, ktorý znel celkom dobre a Mne bol sa tam páčil. priestor na... Mne sa páčil. Aspoň mali priestor si ho poriadne natrénovať na dobrý zápas. A to je asi tak celé Ešte, čo bolo ešte pozitívne. krásny gól Tomáša Pobežala. Ukázal, ako sa dávajú góly. Mladúčky hráč nám to takto tým starým harcovníkom ukazuje. To sú asi tak všetky pozitíva z tohto zápasu, tak vidíme sa pri... Ale ešte, ja by som povedal, Aj že aj typová ten... prihrávka pri prvom gole. Áno, tá Áno, Že sme bola presilovke pekná. mali Konečne nám prihrávku. vyšla presilovka. Konečne nám Inak vyšla to je pravda. presilovka. Tak, Ako dali sme už nejaké góly, ale toto bola taká, že konečne pekná akcia, čo sme asi chceli zahrať a konečne nám to aj tam padlo pekne. Znížili sme na 1-2, to sme ešte nevedeli, čo nás čaká. A všetci sme mysleli, že sme späť v zápase. Áno. Ale poďme k úvodu tomu zápasu. Ten zápas nemusel začať zle. Tak bolo najprv úvodné buly, samozrejme. Nie, taký opäť náš typický zápas, keď sme nedali gól a ako náhle sme dostali gól, sme sa zosypali ako domček z karát. Mohli sme ísť do vedenia 1-0, Jakub Lacka tam mal nájazd, bohužiaľ sme to zase nepremenili. Opäť tá efektivita. Ale takto, chlapci. Veď akože prehrávať prvú tretinu 2 góly, to ja som stále bol akože v nádeji v tom, že to môžeme kľudne, že si povieme v kabíne a že dojde k nejakej zmene. Aj došlo, zahrali sme presilovku, znižili sme na 1-2. Prvú tretinu asi máme týmto uzavretú. Ale Máš tam viacej momentov? ako nemám tam viacej momentov, ale to už bolo vidieť, že tá hra od začiatku toho zápasu nie je to, na čo sme chceli nadviazať so Slovanom. To už bolo vidieť, že tá hra nie je taká. Ono asi rozdiel bol aj v superovi. Zvolen fantasticky forčekoval, No Zvolen prišiel ako výborne pripravený. napadal našich obrancov, to asi. Ale ja ti do tohto vstúpim, my sme sa pred zápasom, ak si pamätáš, rozprávali a si hovoril, že tam chýbajú opory Zvolena, že by to dneska mohlo byť dobrá jazda. Áno, na to, že im chýbali 4 hráči, tak akože... Dobre, oni... To sme ešte zabudli pred zápasom na Maroša Jedličku, ktorý vlastne by sa mal vrátiť späť. A nie je to ešte nejako definitívne? Nie je to definitívne, ale Zvolen povedal, že keď nespraví prvý tým, tak si ho stiahnu naspäť. Takže má nastavený... Lebo on má s nimi platnú zmluvu, tak to je ďalšia posila pre už tak vynikajúci Zvolen. Ale veď akože pekne to spravili, dali mu príležitosť, chytíš sa, Tak by to, dávame ti tak by to voľné malo ruky. byť. Ale tiež si myslím, že hrať extralígu je lepšie, ako hrať nejakú nižšiu súťaž v zámori na jeho Tak rozvoj. pokiaľ sa nebavíme, ale on by hral pravdepodobne AHL. No, aké by tam mal úlohy, vieš. To je to. By ho tam dali zrážať sa do 3. 4. formácie, čo mu to pridá. Možno teoreticky ten štýl vlastne by ho troška vypiloval, že by sa aj po tejto stránke troška rozvinul, ale on je mladý chalan, ktorý potrebuje hrať a toho priestoru vo Zvolenie dostane asi. Určite áno, po minulej sezóne myslím si, že bude prvých dvoch formáciách. Určite by mal. Tak uvidíme ešte, ako to dopadne, ako sa rozhodne Colorado, ktorého draftoval, má na neho práva. Ale pravdepodobne sa vráti naspäť do Zvolena na túto sezónu ešte a posilní ten Zvolen ešte o nejaký ten stupeň nahor. No ale poďme späť k Nitre, keďže sa bavíme o nitrianskom hokeji. Sme teda späť v druhej tretine, znížili sme na 1-2 a zatmenie nastalo. Treba povedať, že ten zápas nám absolútne nevyšiel. V nejakej sfére, v žiadnej hernej situácii. Boli sme všade pomalší, horší. Katastrofálny výkon. Treba to takto povedať, bol to katastrofálny výkon nášho tímu. Však nebudeme sa tu hrať na niečo, vedia to všetci, vie to vedenie, vedia to tréneri, vedia to hráči. To bol katastrofálny výkon, ktorý... Neviem, či sme na ten zápas prišli nepripravení. Tak ja som prvýkrát po dlhej dobe, a inak neviem, či som si spomenul niekedy, že by som zažil, že v Nitre časť ľudí odchádzal po druhej tretine z hokeja. Možno išli iba do bufetu. No, alebo tam ostali aj tretiu tretinu asi. Áno, toto som fakt... Párkrát som zachytil nejakých takých tých sviatočných fanúšikov, ktorí odchádzajú pred koncom, keď padne nejaký gól do prázdnej brány. Ale toto bolo po druhej tretine. Po druhej tretine som to fakt asi nezažil. Ale treba povedať otvorene, že zas na druhej strane aj tí, čo zostali, tak si vypili ten kalich horkosti. Do dna. Ale aspoň sú to verní fanúšikovia, ktorí stáli pri tom klube, aj keď bol tam nejaký piskot, boli tam nejaké pokryky. Ale máličko, ale každý fanúšik má na to právo. Kúpil si tú stupenku, tak niekto to vyjadrí tak, ako to chce a nikto mu to nemôže mať za zle. Má na to právo ten fanúšik. No, vzhľadom na ten výsledok a výkon, myslím, že toho piskotu bolo ešte málo. Áno, ja by som to tiež tak asi zhodnotil, s týmto sa 100% stotožňujem. No ale prejdeme si tej hernej situácie, čiže znižili sme na 1-2. Znižili sme na 1-2.
Vyzeralo to, že by sme sa mohli vrátiť späť do zápasu, ale Zvolen sa absolútne nenechal rozhodiť, ako my sme sa nechali rozhodiť gólom so Slovanom na 1-1. Zvolen si hral ďalej svoju hru, jednoznačne dominoval v zápase, pridal ďalšie góly a úplne v pohode si to dohral tento zápas. No práve keď my sme sa mali nadýchnúť po tom góle na 1-2, tak asi po 12-15 sekundách sme tam spravili faul, išli sme do oslabenia. Nezmyselný faul, úplne zbytočný. Zbytočný faul, ktorý ničomu neviedol. A v tom oslabení sme dostali gól na 1-3 a už sme boli naspäť tam, z čoho sme sa tak dlho vyhrabávali, sme boli opäť naspäť. Až nie, ešte viacej. A úplnej frustrácii sme boli. Tam sa krásne ukázala ako je deka na tých hráčov, že si neverili už absolútne v ničom. V ničom sa dá povedať. Ten Zvolen na čo siahol, tomu vyšlo a my sme boli práve, že... Ja som mal pocit, že my si v určitých herných úsekoch nevieme ani nahrať puk. Odskakovalo nám to. No, nie, že nám to odskakovalo, my sme boli proste hlavami asi v tréningovom procese. My sme nehrali zápas. My sme nemali nasadenie hrať zápas, to je môj názor. My sme boli jak normálne, keď trénuješ nejakú hernú situáciu, teraz si nevyšlo, tak čo nevyšlo, mi pôjdem druhé kolečko. No, strašne sme horeli v obrane. To treba povedať. Veľa ľudí nadáva na obrancov, veľa fanúšikov aj v nejakých diskusiách som zachytil. Paradoxne. Ja by som tuto oponoval, zapol by som Igor Toc z najlepších rokov, pretože ja som si... Splnil sa ti tvoj sen detský, alebo sen sa mi splnil? Áno, až na ten rozdiel, že vlastne neviem vám to ukázať, tak vám to budem musieť slovom popísať. Pretože ja som si, možno to vyznie, že mám nejaké sadistické sklony, ale ja som si tento zápas pozrel ešte raz. Musel som si to pozrieť ešte raz. Nie, ja som strašne chcel, lebo nadávať vie každý, ale ja som chcel niečo nájsť niečo pozitívne? Nájsť niečo, ani nepozitívne, ale troška hlbšie, že nejakú tú, ako sme sa bavili v prvej časti, tú konštruktívnu kritiku. Že vlastne nadávať na to, že obrana je zlá, takéto prvoplánové... Ľudovo povedané, nechce všetkých hádzať do jedného vreca. Áno, presne tak. Čiže ja som si tie jednotlivé situácie tak troška pozrel a skúšal nájsť niečo, čo tomu predchádzalo, alebo prečo to tak bolo. A stačila ti jedna ceruska, alebo si potreboval dve? Tie cerusky, Však si mi volal, nech ti donesem strúhatko, ne? Áno, tých cerusiek som troška viacej zničil, ale teda to podstatné by som teda k tomu asi toľko povedal. Nadávame na obranu, ale obrana... Nie je to len o obrancoch. Áno, nie je to o obranoch. Nie je to o obrancoch, je to obranná hra celého mužstva. Čiže počnú s útočníkmi. Čo ma na tomto ešte troška tak zaráža, že vlastne máme na striedačke 3 bývalých obrancov. No. Ale teda... Ale tak to by som sa trošku možno zastal, že máme síce 3 trénerov, ale akože určite im nikto nekáže, aby hrali takú hru, ako predviedli proste. To určite nie, to je jasné. Áno, aj oni si od toho určite sľubujú viac tej hry, určite. Áno, my hlavne tú hru v obrane musíme zjednodušiť. Ale nie je to o obrancoch, že teraz obrancovia majú vyhadzovať puky na icingy. To v žiadnom prípade. Ja som si pri tých góloch všimol to, že tí útočníci im absolútne nepomáhajú. Tí útočníci nespravia krok navyše, alibisticky sa postavia niekde za hráča. Tam stačí jednoduchá vec, vytečovať ten puk z pásma, aby tí obrancovia mohli prestriedať. Pretože keď som si tie góly pozrel, tak vlastne z 9, ježiš, to sa až hrozne hovorí 9 gólov, že som musel pozerať. Z 9 gólov... V našej sieti. Áno, v našej sieti. Z 9 gólov, 2 sme dostali v oslabení. To je vlastne... Tie špeciálne formácie nám nevychádzajú 6 nám nevychádzajú vôbec. Ani presilovky, ani oslabenia. Na to musíme dosť zapracovať. Máme čo robiť. A keď si odmyslím tieto 2 góly, tak mi zostáva stále 7. A z týchto 7 pri 5 prípadoch naša obranná dvojica, respektíve aspoň jeden z obrancov, bola na ľade viac ako minútu. A vieš nám povedať, ktorá? Áno, presne. Poď do toho. Pri prvom góle Kubeš s Mezejom boli na ľade minútu a 16 sekúnd, keď sme dostali gól. Ja ťa v tomto iba na chvíľku preruším. Ja som to aj v tom zápase tak vnímal, aj som si pozeral potom nejaké príspevky na facebookových skupinách, fanúšikov a tak ďalej. Na Kubeša sa dosť veľká kritika zniesla, že mohol za viacero gólov v tom zápase. Ale ty si povedal, že keď si to nakoniec pozrel ešte spätne, tak to trošku vidíš inak. Tak nám to približ, že ako?
Áno, my sme 3-krát tam mali puk, nechcem povedať čistý puk, ale mali sme možnosť ten puk dostať aspoň cez modrú čiaru. Čiže jednoduchšie? Jednoduchšie. 1-2 hráči by prestriedali a už by to bolo niečo lepšie. Lebo keď je hráč v nálade viac ako minútu, je zavarený ako horký. Ale toto je náš dlhodobý problém. Ja to všímam od začiatku sezóny, že my neskutočne komplikujeme si život v obrannom pásme. Namiesto toho, aby sme sa jednou prihrávkou dostali do stredného pásmu, keď sa nám nedarí, vieme, že nám nejde tá hra, úplne nedarí sa nám, tak to pretečujem od červenej a idem na plných do mantinelu, do útočného pásma, skúsim tam vybojovať ten puk. Asi majú naši obrancovia inštrukcie, alebo a ja tak chcem hrať, alebo chceme, aby tak hrali naši obrancovia, že nebudeme to hrať takto jednoducho, takýto kanadský štýl. Hrali konštruktívne. Chceme hrať konštruktívne. Nemáme vyhadzovať puky, asi vyhoď na icing, keď už nemáš ozaj čo s tým robiť. Ale stále si veľmi si komplikujeme život v obrannom pásme, čo nás stálo už pár gólov v našej sieti. No, ja by som k tomuto ešte dodal, že ak si pamätáte minulú sezónu, tak práve, že minulú sezónu sme robili úplný opak. My sme zakladali útoky tým, že sme nahadzovali tie puky a že sme ich dokočulovávali. Minulú sezónu myslím, že nám chýbal taký ofenzívny obranca, ktorý by to aj dokázal potiahnuť, takže my sme viac na výber nemali, ale keď z 5 zápasov, keď odrátam ten so Zvolenom, lebo ešte sme ako keby v ňom, tak z 5 zápasov, keď máš 2 body, jednu výhru po predĺžení, tak nemôžeš hrať komplikovane. Musíš hrať jednoducho, musíš sa dostať spod tej deky a keď sa dostaneš na nejakú vlnu, tak potom môžeš si veci komplikovať. To nám chýba tejto sezóne vlastne, aj v minulej nám to chýbalo, prišiel Green. A keď si zoberieme tú sezónu predtým, ešte vlastne 2 roky dozadu, mali sme tu Šimona Nemca a Viliho Raskoba, ktorí boli obrancovia do prvých 2 obranných dvojičiek. A to si mohol vidieť, že tí útočníci sa nevracali. Túto sezónu to je tak, že naši útočníci si idú celkom hlboko pre puk, pomaly až do nášho pásma, začínajú robiť kolečko na našich kruhoch v obrannom pásme do nájazdu vlastne a daj puk do jazdy. To veľmi útočníkom sťažuje už potom ten prechod. Nevieš mať takú rýchlosť. Nevieš mať takú rýchlosť nabereš, ale musí sa preštrikovať, tam ťa už čakajú, neviem, 2 hráči. A hlavne, keď Zvolen forčekoval s 2-3 hráčmi. Zvolen to hral výborne. Ale keď sa zoberieme 2 sezóny naspäť, keď to bol Šimon Nemec a Vili Raskop, tak oni vedeli bez problémov zaviesť puk do útočného pásma a tam už boli naši útočníci, dá sa povedať čerství, lebo nemuseli až také úsilie vynaložiť, aby na ten prechod do útočného pásma. A tam sme potom hrali. Tam sme boli dominantní na puku. A to je vlastne, čo nám chýbalo minulú sezónu a ukazuje sa, že šťastie nám to chýba aj túto sezónu. Máme tam Greena, ktorý mal výborné play-off, ku koncu sezóny minulej sa... Bol taký ofenzívny ladený obranca. A on je stále. On urobí chybu. To je to, že to si ľudia zase všimnú, že nejaká chyba sa stane, aj so Slovanom tam vlastne urobil chybu v rozohrávke, bol vyše minútu na lade, ak sa nemýlim. Urobí chybu, ale to ľudia vidia. Ale nevidia XY veci, ktoré sa mu podaria. To si nikto nevšimne. Pokiaľ sa nemýlim, tak Green jeden z najlepších hráčov, nie obrancov celej ligy v percentuálnej úspešnosti prihrávok. Najlepší hráč na delenom prvom mieste bol po 4 kolách mal 94,9%. Samozrejme, že keď ten obranca vyváža ten puk a chce hrať ofenzívne, tak sa tá chybička vloudí. Ja by som ťa hneď tak stopol, keby Green mal takýto ofenzívny potenciál a hral by dobre aj dozadu a nerobil by chyby, tak by nehral našu ligu, alebo teda u nás. Tak áno, jasne, však vidíme, Vili Raskop sa hneď posunul po sezóne, to bol za mňa geniálny hráč, ktorý teraz, keby sme mali tým, by som bol ako veľmi spokojný. Ale v tej prvej formácii možno Jakub Kubeš hrá s Braňom Mezejom a možno on dostal tieto úlohy. Dostal tieto úlohy, aby hral ofenzívnejšieho obrancu a tam vznikajú tie chyby. Možno nie je ja sa priznám, že ho nemám osobne naštudovaného z minulých sezón, pre mňa to je nový hráč, ja ho vidím hrať prvýkrát až u nás. A možno z toho plynú tie chyby. Urobil chyby v zápase so Zvolenom 2, 3, povedzme si úprimne. Ale teraz mu budeme nadávať. Možno to je pre neho nová úloha, na čo nebol zvyknutý hrať tu s Braňom Mezom. Vieme, že Braňo není ofenzívny obranca, on má úplne iné úlohy. Tiež ja pri tom Kubešovi si to už spomenul, tak vlastne ja tiež pri Kubešovi mám pocit, že ho dostávame do situácií, v ktorých sa necíti komfortne. Áno, komfortnú zónu nemá. Ja by som možno, ja za seba by som si zmenil tú obrannú dvojičku Kubeš Mezej. Sú to 2 typovo vysokí hráči, aj urastení. A Kubeš má výborné korčulovanie za mňa. Ten pohyb je jedna z vecí. Na to, aký je vysoký, podľa mňa má celkom solidný pohyb. Taký two-way obranca. A mne sa príprave ľúbil napríklad Kubeš. Príprave hral výborne, no neviem, možno potrebuje viac času, len to zas ľudia vidia, že nemáme na to čas, lebo nemáme tie body. Ľudia sú málo trpezliví, chceme vidieť výsledok. Chceme vidieť hru, ale neviem, či to pôjde tak zo dňa na deň.
No dobre, teraz ste mi toto skočili a idem naspäť k svojej ceruske. No poď Igor, poď. Čiže, aby som len potvrdil svoje slova. Gól na 0-2, môžete si to prehrať, neklamem vás. Oliver Fatul. Ja nemám Play Premium. Nemáš husté. Na husté som to pozeral. Oprášil som husté. Dobre sú tie zostrihy, chalani. Hej, výborné. Veľmi dobre. Zo zvolenou od druhej tretiny. Prvá sa hrala, neviete? Áno. Nevydalo na pasku. To je možno na iný diel. Vráťme sa teda naspäť. Gól na 0-2. Fatul s Vitálošom na lade. Pri góle už boli 56 sekúnd. Útočná trojica tam bola prestriedaná. Títo útočníci vôbec nepomohli dostať ten puk von. Z toho pramenilo to, že sme boli mimo pozícií. Opäť už 56 sekúnd je slušná frekvencia na tom lade ešte, keď hráš proti Korčiarskému Zvolenu, ktorý tam jazdil hore-dole. A z toho pramenil gól. Potom padli 2 góly v oslabení. Na gól na 1-5. Už sme boli pod totálnou dekou. Opäť je tam Fatul Vitáloš. Minútu 20. To je veľmi, to si, možno ľudia si povedia, alebo ľudia, čo chodia na hokej, to samozrejme vedia pravidelne, ale tí, čo možno až nevedia, tak v hokeji minúta 20 na lade je veľmi veľa. Peklo. Veľmi veľa. Peklo. Oni sú zaváraní, nohy ti už nejdú prakticky. Áno. Áno, lebo ty hráš 100% fyzicky. Ja si chodím amatérne zahrať hokej a urobím jeden šprint hore-dole, som tam 20 sekúnd a jazyk mám na kolenách. Ešte pol hodinu. Ešte pol hodinu. A tu vlastne bola celá formácia. Tu teda nehaním teraz útočníkov, tu bola celá formácia, minútu 20 na lade. Mali sme tam síce aj prienik dopredu, tam sme puk stratili, nestihli sme prestriedať, lebo sme sa hneď museli vracať. Po minúte 20 dostávame gól na 1-5. Na 1-6 gól padol vlastne tam. Toto bol prvý asi gól, ktorý padol po tom, čo tam boli čerství obrancovia, ale už obrana pred nimi bola pod tlakom, čiže to bolo troška rozhárané. Gól na 2-7. Minútu 14 je tam Green, minútu 8 sekúnd je tam Gajdoš. Opäť cez minútu. Ale ja mám napríklad tento pocit, že tam máme strašne dlho hráčov aj na presilovkách. My podľa mňa jednu formáciu... Ja mám celkovo pocit, že my tie striedania preťažujeme tých hráčov. Dosť to naťahujeme, aj preťažujeme hráčov. Presilovke, ono to je taká dvojsečná zbraň, lebo presilovke ten hráč nekorčule až toľko, tak dajme tomu, že keď tam je minútu a pol, mal by to zvládnuť v pohode. Ak hráme v útočnom pásme. Ano, ale v hre 5 na 5, keď chodíš hore-dole, tá minúta je už... A ešte keď máš ďalej striedačku druhej tretine napríklad? Áno, to je ďalšia vec. Gól na 2-8. Je tam... Joj, to tak zle znie. Áno. Je tam Gajdoš, ktorý si po tú minúsku prišiel, si do nej iba naskočil, ale bol tam Bača, ktorý tam bol minútu 13. Je to veľmi dlho. Keď to tak, ja som si to aj neuvedomil v tom zápase, nesledujem, nemerám im vlastne tá... Musíme sa povedať pravdu, ty si za stav 2-8 už sedel. Čo, a dobre, 2 minúty mám boleli kríže. Aj. Ale potom sa samozrejme postavil, ale keď sleduješ zápas, ty si reálne neuvedomuješ, koľko ten hráč je na lade. Tebe sa to zdá, čo je pre teba minúta, keď stojíš tam, vieš, ale ten hráč, keď je cez minútu na lade, je to fakt dosť. A hlavne súboj pri mantineli, to sú tak vyčerpávajúce. Tie sú najviac vyčerpávajúce. A ako sú profesionálni hráči, majú natrénované, možno to je pre nich nič, ale to pochybujem. Ale je to dosť, že tie striedania treba nejako skrátiť. Ale to vyplýva vždy z toho, že keď nehráme s tým pukom, keď nahodíme ten puk, nestihne, že super to otočí, jak Zvolen otáčal hneď, nahodili sme puk, prehrali sme súboj, Zvolen to otočil, ty to nestihneš prestredať. Veľakrát som si všimol v zápase, že náš hráč išiel na stredačku, ale musel sa otočiť naspäť, lebo by išiel Zvolen do breaku alebo do prečíslenia. Áno, a presne po tej už minúte, alebo neviem, po 45, po 50 sekundách prichádzajú tie chyby. Lebo už si mimo svojej komfortnej zóny, a už robíš zlé rozhodnutia. Áno. Už robíš rozhodnutia, tuto nejdem, lebo už som dosť zavarený na to, aby som išiel do toho súboja. Zvykový deficit, nohy v náleve. Hovorí sa takisto, učia od malých chlapcov, obrancov, keď nevládzeš, respektíve už tam dlho, nevidíš hráča, lebo zrazu super ti strieda, nevidíš toho hráča, buď pred bránou. Jasné. Stojíme pred bránou, ale keď Zvolen do toho stále jazdí, nezachytí tam center. Keď máš celkovo korčuliarsky tím, ktorý stále šlape. Zvolen bol veľmi rýchly. To sme mohli vidieť. Rýchlosť na lade, rýchlosť myslenia.
treba povedať, že Zvolen nás jednoznačne prečil v tomto zápase. A za stavu 1-5, 1-6, 2-7, 2-8. Hráči by sa najradšej už videli v kabíne. Áno, už je tomu týmu, ktorý takto vedie, sa hrá fantasticky. Ja si neviem predstaviť, že za stavu 2-7 po druhej tretine mám ísť odohrať ešte tretiu tretinu. No ja si chcem vyzrieť výstroj, osprchovať sa, ísť domov, zakryť sa, nikoho nevidieť, nič nepočuť. Plakať do vankúša. A ty... Alebo sa vyhúčať. No ale ty ideš ešte na ľad. Ty musíš ísť odohrať ten zápas, vieš, že musíš to ísť odohrať. Tak tam sa asi aj ťažko hľadať nejaká motivácia, aby si vôbec... To není o motivácii. Stavu my sme nemuseli prísť. My sme práve mali byť troška viacej namotivovaní, ešte keď sa s tým výsledkom dalo niečo spraviť. Ja som pozeral, OK, však ten úvod nie je taký, ako by si ani hráči predstavovali, ja ich chápem. Ale proste žiadna emócia na tej striedačke. Hlavy dole. Ale emócia bola sama Bučeka pri tom jednom gole. Neviem presne po ktorom to bolo, ale on to dal dosť najavo. Tam roztreskal vlastne Ombatinel hokejku. Takisto podľa mňa aj faul Mareka Slováka bol čisto z frustrácie. Zase to je o tých našich nitranských chlapcoch, že vidieť, že ich to štve. Určite im to nie je jedno. Nechcem povedať, že iným hráčom to je jedno. Určite im to nie je jedno. Ale vidieť, že záleží im na tom. Neverím tomu, že by naschvál takto prehrávali. A už to samozrejme. Takisto Tomáš Hrnka hral dokonca, ešte dal aj gól v oslabení. Sme dali gól na 3-8, znižoval, ak sa nemýlim. Čiže snažili sme sa, to vyznie blbo. Ale nešlo nám nič proste v tom zápase. Išlo nám akorát pekný najos pobežala. Áno, to bolo. Veľmi pekný gól. A ešte by som spomenul to, že vlastne, ako sme spomínali teraz tých našich domácich hráčov nitrianských, nie že by ostatní boli niečo menej, alebo ako to povedať. Ale na týchto našich domácich sa spustil taký najväčší lynč. Aspoň čo som ja čítal, tak strašne veľa na Mareka Slováka. Však nehrajú optimálne, my to vieme, nehrajú optimálne, nikto nehrá z nášho týmu Ja optimálne. chcem ešte podotknúť takú vec. Bol som na rozkorčulovaní pred zápasom v nedeľu ráno. Čiže na tréningu si chcel povedať. Áno. Rozkorčulovanie pred zápasom. Pred zápasom ranné, oni to volajú rozkorčulovanie. OK, je to krátky tréning, aby sme posluchačom objasnili situáciu. Áno, aby sa troška Naši dostali posluchači sú fanúšikovia hokeja, myslím, že to nevedia. Aby sa teda dostali do tej prevádzkovej teploty. Bol to krátky tréning, možno 20 minút to bolo. Lenže po tom tréningu zostal, budem menovať teraz, Marek Slovák, Tomáš Hrnka, Samo Buček a mladý Tomáš Pobežal na jednej bráne, strieľali na Beržinca. Mimochodom, náš už asi pobalený legionár Bajkov, prvý z ľadu, hlava dole. Počkaj, on strieľal alebo dostrieľal? On išiel prvý dole z ľadu ešte, neviem, či už aj bol ukončený tréning. A na druhej bráne Gates si strieľal, takisto Oliver Fatul. Ten 5 zápasov nehral, takže asi týmto bude, že si to chcel vyskúšať. A ešte tam Sahir Gil po zranení si tam skúšal nejaké pohyby. A ak som niekoho zabudol, tak sa ospravedlňujeme. Tak sa ospravedlňujem, ale akože bol som pri tej bráne, kde vlastne títo naši 4. Tým chcem povedať, že tí domáci hráči zostali po tom tréningu ešte navyše a je vidieť, že im na tom záleží. Nie, že by ostatným nezáležalo, ale proste ideme linčovať tých našich domácich hráčov. To je, myslím, chyba. Ja by som ešte k tomuto dvojzápasu chcel pochváliť Libora Kašíka, lebo držal nás aj v zápase so Zvolenom, tam mal pred druhým gólom fantastický zákrok, bohužiaľ to skončilo gólom. Taktiež nás podržal aj v zápase so Slovanom, aj keď sme obidva zápasy prehrali. A musím povedať, že sa mu čudujem, že sa nezobral po nejakom 4. alebo 3. gole Zvolena, nešiel sám dole, lebo tam lietal jak špinavá handra hore dole. Mal veľmi veľa zákrokov, určite to muselo byť fyzicky, ale aj psychicky pre ňoho veľmi ťažké. Potom naskočil... Celá sezóna je pre ňoho psychicky ťažká. Potom naskočil po tom 4. gole, či 5. Po 5. gole naskočil mladý Juro Beržinec, ale tomu vôbec nezávidím do takéhoto zápasu. Ale práve, že tam mal chytil tam aj nájazd, takže mal tam pár zákrokov dobrých, ale do takého zápasu, keď na tom týme je už deka tam... Do zápasu za stavu 1-5 a to bolo možno v polovici zápasu. Takže... Ja by som ešte k tomuto, mám na vás takú otázku, ja tu mám otvorenú tabuľku. Zažili ste niekedy v sezóne po 6 ligových kolách, že by sme mali skóre 14-30? Tak je to zle, vieme, že máme najhoršiu ofenzívu, čo sa týka aj obranu. Golov, aj obranu, áno, vieme o tom, ale to ide v ruka v rukave, že na týme je deka, nedarí sa, nedáme ten gól, dostávame ľahko potom tie góly. Dostali sme veľmi veľa gólov, každý domáci zápas, okrem s Michalovcami, sme dostali viac ako 4, ak sa nemýlim. Minimálne 4. Keď si pamätám na časy, že v Nitre sme pustili body možno 2-krát za sezónu,
tak je to veľmi smutné, ale dúfajme, že čoskoro sa to všetko obráti, lebo ten tým kvalitu má. Treba ho doplniť. Treba tam spraviť zmeny, určite tam treba spraviť zmeny, ale iba keď si prečítaš ten menoslov hráčov, tak treba povedať, že nám chýba inak aj Sahir Gil, to je prvý center, je to strata. Z minulej sezóny vlastne zostali hráči, ktorých sme chceli udržať, čo sa nám aj podarilo. Doplnili sme to, prišiel Samobuček naspäť. Tým má určitú kvalitu, má. Keď bude v pohode, ja myslím, že môže poraziť každého. Ja si myslím, že keby sme tých zápasoch, že nám troška práve tá strelecká šťastená, tak určite nie sme v tabulke tam, kde sme, lebo my sme mali najviac strel, ako sme sa bavili, kopu šanci, len nám to tam nepadá. Tá efektivita je žalostná, bohužiaľ. Prejdime teda k avizovanej časti ešte druhej, a to sú naše importy za posledné, jak si to má privedať, za posledné 3 roky? Posledné 3 sezóny. 3 sezóny. Niekto povie roky, niekto sezóny. Ty si väčší profesionál. Za posledné 3 sezóny. Čiže začneme asi vlastne touto sezónou, kde vlastne máme 7 legionárov. Konkrétne teda je to brankár Libor Kašík, obranca Green, Kubeš a v útoku teda sú to Bajkov, Gates a Griffin. Ktorý ťa najviac očaril? Mňa najviac očaril. No vlastne od Kašíka, Greena sme vedeli, čo máme čakať. Mne sa veľmi páčil Gates. Má hlavu hore, kreatívny center. Avšak teda bol zranený, takže troška pomalšie sa rozbieha. Ja myslím, že s lepšími krídlami. On nebol zranený, on mal chorobu alebo výrozu. Alebo dva v jednom. Proste nehral, on aj nejakých 10 kg schudol, tam bolo, tuším, povedané. Bol v nemocnici na infúziách. Áno, veľmi ťažký štart pre neho. Preto telo to nie je ľahké sa potom to spamätať, takže možno aj z toho hľadiska troška pomalší začiatok z jeho strany, ale určite očakávame od neho viacej. Ako dal 2 góly túto sezónu, 2+1. A myslím si, že to sme v zápase so Slovanom mal dobré veci už a dúfame, že keď sa bude cítiť 100% pripravený, tak nám ukáže, čo v ňom je. Ja myslím, že jeho hru by mohli ovplyvniť lepšie krídla. Nový legionár, Harper. Áno, už ohlásená vlastne cez víkend, ono má posiela. Charlieho Harpera, nevieš? Takže ten by mu mohol zapasovať. Ako spomenul pred zápasom v rozhovore, to povedal otvorene aj tréner staviania, takže môžeme to my povedať takisto. Od Patrika Bajkova sme čakali viac. Všetci. Ale ty máš konkrétnu štatistiku. Povedali to aj tréneri, povedalo to aj vedenie. Nie je to tajomstvo. Nie je to tajomstvo, že od neho čakali viacej. Áno. Ja som od neho tiež čakal viac, pretože minulé sezóne nastupoval v švédskej druhej lige Alveskan. Porovnateľné čísla. Dvaja ďalší legionári. Vela z Bystrice, Login z Nových Zámkov. Vela mal 46 zápasov, 29 bodov, Login z 27 zápasov, 14 bodov, čo je s miernou odchýlkou tiež pol boda na zápas. A videli sme hrať hlavne Loginsa, lebo s Bystricou sme ešte nehrali, so Zámkami sme hrali doma a ten Login hral neporovnateľne lepšie. Rozdielovo. Hlavné slovo. Rozdielovo. Import má byť rozdielový hráč. Áno, hlavne pri našej situácii, že vlastne tých slovenských hráčov nemôžeme preplácať, ako možno si to môžu dovoliť Košice, Slovan, Zvolen, takže my sa musíme zamerať na to, aby ten legionár, keď je ten určený počet, priniesol nejakú kvalitu. Bajkov je vyslovene sklamanie. To myslím, že vedia všetci. Už pri prave. Čo sa týka jeho parťáka, Lincolna Griffina, tu by som si ho možno... Je ti do smiechu, alebo čo? Počkaj, to má byť ten najrýchlejší kočuliar? Áno, ten najrýchlejší Toto som nechápal, keď prichádzal. Som mal očakávanie, že by mal rýchlosť minimálne ako Robo Lantoši. Ja si to pamätám, mne blikal Messenger raz za radom, si mi posielal linky, že aha, nový hráč, vyzerá to sľubne. Tak ako keď on bol jeden z najrýchlejších korčilov ECHL, tak tá liga potom ako vyzerá. A na tréningu alebo v zápase? K tomu by som sa presne chcel dostať. Lincoln Griffin hrá to, na čo má. My proste nemôžeme sem ťahať hráčov z ECHL. Tá kvalita ligy išla za posledné roky dole. Kvalita ligy išla strašne dole a my stále hovoríme o tom, že naša liga ako ide hore. Nemôžeme sa spoliehať na to, že keď tu bol dobrý hráč z ECHL-ky pred 4 rokmi, tak teraz, keď vyťahneme z klobúka z ECHL-ky hráča, tak tu bude dominovať. Ale štýl hokeja je úplne iný, než ten náš európsky, aký sa hrá. A na druhej strane Lincoln Griffin má 1,75 m alebo maličký. Aj váhovo veľmi zle. Mal by byť rýchly, OK, ale ja si myslím... No mrčnejšie je určite Marek Slovak. Áno, a má 35 rokov. Ale k tomu Griffinovi treba povedať, že je vidieť, že je určité zlepšenie v každom zápase na jeho strane, ale stále to je podľa mňa Ale vieš, koľko máš čakať? Máš čakať čo teraz pol sezóny? Že ty, vieš... o to ide, že my potrebujeme tie body hneď. Nemôžeme teraz čakať a dávať mu priestor na nejakú adaptáciu, alebo dokým sa uchytí. My nemáme na to čas.
Ja Nemáme myslím, na to že čas. tá voľba bola zo začiatku zlá, lebo proste on jediné, čo mohol spraviť, je priniesť sem body. To s tými jeho predpokladmi, OK, mal tam 48 zápasov, 37 bodov, ale chodia sem hráči, ktorí majú bod na zápas v ECHL-ke a nie sú takí dominantní. A on iné do tej hry bohužiaľ priniesť nevie. Nemá tu to fyzično. Ani silu na puku. Áno, že práve napríklad ja som to teraz porovnal s tým Harperom. Sice sme ho nevideli, ale vieme o ňom, že má 1,88 m, bude to silový typ útočníka a keď už mu aj tá hra nepôjde, že nebude bodovať, tak pre ten tým bude prínosný, že môže hrať v tretej formácii typického power forwarda. Vybojovať puky pri mantineli, dohrávať súboje, toto od Griffina čakať nemôže. Ale myslíš si, že od Harpera čakáme túto pozíciu? Ja si myslím, že úplne inú pozíciu od neho čakáme, jak Hovoril, keď sa mu nebude dariť. Hovorím, keď sa mu nebude dariť. Taký ten backup plán, že pri Griffinovi nie je žiadny. Ale prinesieme sem hráča z nemeckej délky. Potom, keď sa mu nevydarí sezóna, alebo nebude mať kvalitné výkony, čo potom, koho máme už doniesť? Áno. Lebo povedzme si úprimne, délka je kvalitnejšia liga ako naša, či už platovo, alebo kvalitatívne, tam chodia veľmi dobrí hráči. Urobil tam 50 zápasov okolo 30 bodov, ak sa nemýlim. Áno, 31. Tak už od takéhoto hráča musíš čakať, že v našej lige urobí tie body. Keď už on nespraví, tak potom čo chceme komu vyčítať? Ale potom? niekedy tie štatistiky sú dosť zradné, lebo niekedy máš tak, že máš hráča, ktorý vyslovene na teba hrá. Áno, lenže keď my máme určený počet 7 legionárov, tak my proste nemôžeme ťahať sem mačky vo vreci. Buď hráčov, ako robia iné týmy, že vlastne ten hráč má nejakú už minulosť v Európe a vieme si to nejako porovnať, ako teraz napríklad Harper, že mal 30 bodov v delke, podobné čísla mal napríklad ten Hertz z Michaloviec. Áno. Podobné čísla mal v tej delke až nie horšie. Čiže keď je toto nejaké meritko... Keď bude hrať to, čo Hertz z Michaloviec, tak budeme veľmi spokojní. Áno. Lenže od Griffina po týchto bodoch sme viac ani čakať nemohli. Ja troška zabrdem tie 3 sezóny dozadu. Neviem, či si pamätáte, COVID-2 sezóna, Liam Finley. Áno, spomínam si. Typologicky podobný hráč. Malinký, rýchly. Mršný. V nálade vyzeral podľa mňa dobre. Mal nejakých 21 zápasov, 14 bodov tu. V minulej sezóne v ECHL-ke tento hráč spravil v 50 zápasoch 70 bodov. Krása. A Griffin spravil v tých istých 50 zápasoch 38. Mne sa páčila taká A ešte by som k tomu dodal, že ten hráč tu nedominoval. Pred 3 rokmi tu nedominoval v tej lige. Bol síce lepší na lade ako Griffin, ale nedominoval tu. Takisto porovnateľné čísla má z tej istej sezóny Matthew Fogget. Matthew Fogget odohral za nás 9 zápasov, 1+2, pobalil sa, išiel preč. A v minulej sezóne mal rovnaké čísla ako má Griffin. S nejakou drobnou odchylkou. Áno. Keď to takto zobereš, tak potom nemôžeme asi viac ani očakávať od tých hráčov. A mne sa páčila tá štatistika, čo si pripravil pred nahrávaním, si mi ho ukazoval, ako vlastne na tom je vidieť, ako tá kvalita ligy ECHL ide za posledné roky dole, alebo naša hore, lebo máš tam pripravené, že hráči, ktorí hrali aj AHL-ku, aj ECHL-ku, sa v našej lige celkom uchytili, ale hráči, ktorí hrali vyslovene iba ECHL v minulej sezóne. Že ich strop bol ECHL a neboli v živote tak v Európe. U nás sa tiež túto sezónu zatiaľ neuchytili. Skús nám povedať pár príkladov. Pár príkladov. McFadden z Popradu mal 82 zápasov, je to obranca. 82 zápasov v ECHL-ke a 50 bodov na obrancu. Momentálne má 0+2 v 6 zápasoch v Poprade. Čo určite tiež čakali viacej od neho. Takisto Kapček zo Zvolena. 74 zápasov, 37 bodov, pol bodu na zápas. U obrancu je, myslím, že dosť. Napríklad s takými číslami sem prichádzal pred 3 rokmi Reskop. A vo Zvolene má z 5 zápasov 0+1. Nemohli sme vidieť v našom zápase, ale má 1 asistenciu. Máš tam skús dať nejakého útočníka? Útočník Beudin z Popradu. Takisto. Boden, nie? Boden. Neviem po francúzsky, alebo frankofónny Kanaďan. Boden. Tak Boden mal 71 zápasov, 55 bodov. Čisto teoreticky porovnateľná štatistika áno. s Griffinom. Dá sa povedať, že áno. V Poprade 0+1 v 6 zápasoch. A sme tam, že vlastne my od toho hráča ani čakať viac nemôžeme. Toto vlastne, myslím, že taká troška chybička v tom, že keby to bol nejaký taký panic buy, jak by som to nazval, že ako už teraz, keby prišiel Griffin, že sa nám nedarí a proste vyťahujeme hráčov, že ako minulú sezónu napríklad, keď sem prišiel Morrison, útočník Morrison, všetci si asi pamätáme skôr toho obrancu Morrisona, Kennyho. ale bol tu útočník Morrison, ktorý prišiel jednak totálne nepripravený, ale prišiel s tým, že z tej ECHL-ky mal bod na zápas.
A u nás v 5 zápasoch 1+1 aj ten jeden gól bol taký nejaký, tuším ho dal v powerplay, že ani sám nevie doteraz, jak to trafil, že išiel trafať na zadnú tyčku. Ja by som povedal, že veľmi záleží pri tých legionároch, jak im sadne prostredie, jak im sadne liga, ako sa tu cítia v Európe, keď sú prvýkrát hlavne, aj keď pri tom Bajkovi bol v druhej švédskej lige, tak sme čakali, že už možno troška bude aklimatizovaný. Veľa vecí tam hrá, ako je nejaký faktor, treba brať do úvahy. Ja sa koľkokrát tomu vedeniu aj nečudujem. Nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché doniesť tu nejakého hráča a očakávať teraz od neho, že nás bude ťahať. No, tak vedenie sa prvom rade určite pozrie na tabulky, na nejakú výkonnosť štatistickú. Tu vlastne pri tej ECHL sme sa možno nechali zlákať tým opäť, že minulý rok sem prišiel Elmer, ktorý mal v ECHL 50 zápasov, 32 bodov. Na druhej strane mal aj skúsenosti z AHL, čo sme spomínali. Ale vlastne zanechal tu dobrý dojem, nebol až tak bodovo výrazný, že by nás nejako ťahal, ale na druhej strane bol to opäť typologický hráč, ktorý môže spraviť aj tú druhú stranu veci, že keď sa mu aj bodovo nebude dariť, tak vlastne vie dohrávať tie súboje, bol taký priamočiary a bol využiteľný vo viacerých situáciách. Mne osobne sa veľmi páčil Elmer, aj taký srdciar sa z neho stal. Bolo vidieť, ako keď sme vyhrali zápas doma, tak bolo vidieť, ako tancuje so Stachom, s Markom, neviem, asi si najlepšie rozumel, ale aspoň to tak vyzeralo na lade. Mne sa veľmi páčil osobne, bolo na ňom vidieť, bol korčulársky výborný, vedel na seba naviazať hráčov, vedel dať aj gól, keď sa dostal do šance. Ja osobne by som si ho do tejto sezóny nechal, hlavne keď sa pozrieme teraz na to, ako nám nevyšli importy Griffin a Bajkov, lebo Elmer hral krídlo, takže s Gatesom ho moc nemusíme porovnávať. Ja osobne by som si ho tu určite... Áno, tu nás chytá tá otázka, že či vlastne miesto toho, dajme tomu Griffina, lebo ten Bajkov prichádzal s veľkými očakávaniami. Že miesto určite s väčšími ako Griffin. Áno, či sme miesto toho Griffina nemohli predĺžiť radšej toho Elmera, ktorého sme mali overeného. Na druhej strane nevidíme dovnútra, či si nepýtal viac peňazí, či nechcel. Ťa Elmer skončil teraz? Najprv bolo avizované, že v Norsku a teraz je tú britskú ligu hrá. Myslím, že za Dundee, ak sa nemýlim. Neviem, nie som si istý. Niekde v Británii. Ale oficiálne to išlo tak z klubu, ja som to presne zachytil, že my sme ho poslali preč, alebo on mal nejakú žiaľ. Nebolo to asi nejako upresnené špeciálne, ale ešte by som sa pristavil rýchlosti iba pri Buncisovi, lebo veľa fanúšikov sa aj pýtalo vlastne, prečo tu neostal Buncis. Ale doniesli sme Gatesa, Buncis bol takisto center a to sú typologicky úplne iní hráči a vedenie aj avizovalo, že chceme iných typologických hráčov, skôr tvorcov hry, strelcov a Buncis bol skôr hráč do 3. 4. lajny, taký robotník. Áno, presne v minulej sezóne sme vlastne naražali na to opäť, že nám chýbajú body a proste bohužiaľ, kto ich nerobil, museli sme tie... Ako za mňa správne rozhodnutie, len sme nevedeli, ako to celé vypáli túto sezónu. A ostatných legionárov sme viac menej poznali z minulej sezóny, čiže či už to je Green, Kašík alebo Sahirgil. Myslím, že sme sa k ním aj vlastne vyjadrovali. A takisto Kubeša sme prebrali v zápase. Dostatočne si myslím. Takže toľko asi k legionárom. A k importom, taký novší výraz, to aj treba povedať, že ešte v momente, keď nahrávame tento podcast, tak nie sú známe žiadne odchody ani príchody, ak by sa niečo udialo ešte. No však príchod bol Harper avizovaný. No Harper ako, ale myslím mimo toho. Nikoho nového. No a čo, prejdeme k našej rubrike typovanie zápasov? No, potom ako... Ja už nechcem. V prvej epizóde, tak neviem, či sme mohli. Ja som našiel na svojich typoch pozitívum. Joj. Je matematické? No daj. Matematické. Trafil som počet gólov, lebo som avizoval 7-5 Slovan a 4-1 Zvolen. Aj v súčte? A v súčte gólov som to vlastne trafil, že vlastne 12 gólov bolo proti Zvolenu, bohužiaľ. A bohužiaľ 9 v našej sieti, tak. A so Slovanom bolo 1-4, takže aspoň počet. Sice ani deň som netrafil, ani supera, ale aspoň počet. No a ako to vidíš teraz v týchto dvoch kolách? Čiže, aby sme uzrejmili, ideme do Spišskej Novej Vsi a v zápätí do Humenného? K tým zápasom iba toľko. Nebudeme si rozoberať superov, lebo jediné, čo z týchto zápasov potrebujeme, sú body. Už je jedno, ako budeme hrať, potrebujeme body. Ja zostanem stále optimistický, ja tomu týmu verím. V Spišskej Novej Vsi vyhráme po najazdoch 3-4 a v Humennom sa konečne strelecky chytíme. Takže dáme 2-6. Áno, brankár Galimov bude zranený. No moje tipy, moje nitranské srdca nepustí, takže ideme jednoznačne vyhrať. Už musíme. Dúfam, že aj kabína bude na to nastavená.
výsledky ťažko povedať, ako verím, že minimálne z tohto víkendu doneseme 5 bodov. Myslím, že v Humennom by sme to mohli zvládnuť, aj keď Nováčik bude doma veľmi nepríjemný. V Spišské Novej si očakávam ťažší zápas, hlavne po tom, čo Spišská prehrala teraz vo víkende vlastne obe kola, predtým mala 100% bilanciu, neočakávam nič ľahké. A tak dajme tomu, že v Spišskej vyhráme 2-4 a v Humennom, čo rozstreláme sa teda? 1-5. Vyhráme 1-5. Tak keď hráme vonku 1-5 je jasná odpoveď, nie? No dobre teda. Uvidíme vlastne v týchto, najmä v Spišskej, teda uvidíme asi aj druhú tvár toho mužstva, že vlastne tá Spišská hrá ofenzívny hokej a my sa tomu budeme musieť prispôsobiť. Možno nám práve to, že budeme hrať na breaky, bude vyhovať, takže... Konečne hráme dvojzápas vonku, možno na ten tým bol aj tlak, že sme hrali doma a tie body sme neuhrali, tak uvidíme, ako to bude vyzerať vonku. A ešte tvoje tipy? Za mňa ja som není až taký optimista. Ja by som to videl Nikdy počúvaj ma. Mne to hovoria, že som väčšiný pesimista. Ale nie, za mňa to vidím tak, že so Spiskou asi moc bodov neuhráme, ale verím v tom Humennom, že pôjdeme za plné 3 body domov a tá cesta bude o mnoho jednoduchšia. Tak daj nám aj nejaké konkrétne výsledky. Minule si sa z toho vyklúčkoval, teraz už nám z toho neujdeš. No pekne. Chcel som sa tak optimálne z toho vyklúčkovať, nedovolil si mi to. To tak vidím to tak, že z Spišskej to nebude to veľa gólov, možno 2 góly prehráme, čiže dajme tomu, že 3-1 prehráme. A verím, že v Humennom, že ich zlomíme, keď Slovan tam vedel dať 8 gólov, ak sa správne nemýlim, tak ja to vidím tak, že my im dáme 6 minimálne a bude to 2-6. Tak uvidíme, ako to dopadne. Môžeme si to zhodnotiť na začiatku ďalšieho dielu po tomto víkende a veríme, že konečne príde ten zlom a naša Nitrička začne bodovať. Už nižšie padnúť nemôžeme, takže môžeme iba stúpať. Áno, to je krásne na tom. Takže pomôžme aj my fanúšikovia, akože ja si myslím, že robíme dosť. Na tom štadióne stále fandíme, nie sme nejaký príliš pesimistický a nepískame, takže budeme sa snažiť stále podať našim hráčom pomocnú ruku. Jak sa hovorí, že spolu sme hokejová rodina. Takže veríme, že to zlomíme a pôjdeme už iba hore. Takže toľko asi k dnešnému dielu. Ďakujeme našim poslucháčom. Predbehol som ťa. Ďakujeme našim poslucháčom, že ste si počuli druhú epizódu Slovo tribúny a veríme, že sa takto budeme počuť aj pri ďalších epizódach.